čo? Teda, ako to robíš? Šťastie. Ja som na tejto hre závislá. Nie je to zlé. Ale ja to hrám aj s kolegyňami v robote. To nie je normálne. Zahráme si ešte raz? Áno, rozdaj. Dobre. OK. Ale je to zábava však. Čo? No takto hrať. Už spolu netravíme toľko času ako kedysi. Ja viem, že dospieváš a hrať karty so svojou starnúcou matkou asi nie je najlepšia zábava. Ale o to viac si to cením. Je to chvíľa iba pre nás dvoch. No, ak to bude takto ďalej pokračovať, tak budú musieť zobrať ďalších čašníkov. No a tým lepší pre teba. Aspoň budeš dostávať väčšie sprepitné, nie? Tak nie, ak vezmu veľa ľudí, tak tým menej mi ostane. A to je pravda. Hm. Ahojte. Čaute. Uh-huh. Čo robíte? Hráme žolíka. No, to som nehral 100 rokov. Môžem sa pridať? A ja? Ale... Nie, nedá sa to. Prečo? Lebo teraz hráme špeciálnu hru len pre dvoch a nemôžeme sa zastaviť. Hej, tak ideme hore. Dobrú noc. Aha. Ja tiež idem. Prečo si to povedal? Nehráme predsa hru iba pre dvoch. No, lebo si chcem užiť chvíľu so svojou starnúcou mamou.